Vážení rodičia, milí žiaci, vážené kolegyne, kolegovia. Pomaly sa nám končí rok 2020. Bol to rok pre nás všetkých určite veľmi náročný. V septembri sme začali školský rok, ale žiaci druhého ročníka nám museli zostať doma na dištančnom vzdelávaní skoro 2 mesiace. Boli to pre nich určite ťažké chvíle, možno, že ešte ťažšie pre ich rodičov a taktiež aj našich pánov učiteľov. Som veľmi rada, že aspoň žiaci prvého stupňa sa mohli učiť v škole, mohli sa učiť prezenčne, pretože ten osobný kontakt s učiteľom a so spolužiakmi je veľmi dôležitý. Aj keď sa nepodarilo možno, že splniť všetky akcie, ktoré sme mali naplánované, ale predsa niektoré boli, potešilo ma, že sa naši žiaci a učitelia zapojili napríklad do anglickej olympiády, do Pythagoriády, kde bolo veľmi veľa úspešných žiakov, do olympiády technickej, kde žiak Tomáš Mravec zo 7. A triedy získal krásne tretie miesto. Takisto prvý stupeň mal v škole aj Mikuláša. Čo mi je ale veľmi ľúto, a takisto aj žiaci sa pýtali na naše osvedčené a obľúbené akcie, ako sú misijné trhy a Vianočná akadémia. Bohužiaľ, nedali sa uskutočniť, ale pevne dúfame, že na budúci rok si to vynahradíme ešte viacej. Blížia sa Vianoce a to je čas, ktorý všetci strávime v kruhu svojej rodiny. A ja vám prajem, aby boli pre vás všetkých prežité hlavne v zdraví. Prajem vám Božie požehnanie, prajem vám, aby ste v tých rodinách si hlavne tento rok rozdávali lásku, ktorá je tak veľmi, veľmi potrebná, hlavne v týchto našich ťažkých časoch. Dúfam, že v roku 2021 sa všetci stretneme v škole, aj žiaci druhého stupňa, a všetkých prosím, aby ste sledovali našu webovú stránku školy, kde budú zverejňované všetky informácie k prípadnému otváraniu školy. Ešte raz požehnané Vianoce, prežité v pokoji a ešte raz pevné, pevné zdravie, aby sme všetci spoločne zvládli toto, čo nás teraz postihlo.